No tak pocity mám rôzne podľa toho, čo robím na internete alebo čo pozerám. Najradšej pozerám nejaké tie filmy alebo počúvam hudbu, vtedy sa cítim tak spokojne a uvoľnené. Keď trávim čas na internete, zažívam tieto pocity. Zaujatosť, keď ma niečo zaujme, inšpiráciu pri sledovaní motivačných videí, zabávu pri sledovaní vtipných videí a hnev, keď čítam negatívne komentáre na video, ktoré sa mi páčilo. Pomocou rôznych aplikácií si môžeme nastaviť dobu scrollovania a lepšie využiť svoj čas. Viem si naplánovať veci podľa toho, ako sú pre mňa dôležité a nastaviť si priority tak, aby to mne vyhovovalo čo najviac. Používam kalendáre a to-do listy, stanovujem si ciele a prestávky, aby som udržala rovnováhu medzi prácou a oddychom.